úroveň 20. Sklad. Bezpečná, zabezpečená, bez entít. Úroveň 20 je 21. úroveň Backrooms. Primárne sa do nej dostanete cez dvere, ktoré sa objavia na 19. úrovni a majú šancu vás sem priviesť. Popis. Zdá sa, že úroveň 20 pripomína niektoré z predchádzajúcich úrovní v Backrooms. Je to miesto, pripomínajúce skladisko, ktoré má celkovú šírku približne 200 až 300 km, hoci môže existovať aj viac, ale ešte nebolo dosiahnuté. S väčšinou miestností s priemerom približne 30 metrov a chodbami s dĺžkou od 10 do 300 metrov. Pokiaľ ide o miestnosti na 20. úrovni, sú naplnené predovšetkým opustenými strojmi z rôznych období. Zaujímavé je, že napriek tomu, v akom stave sa spomínané stroje nachádzajú, zdá sa, že fungujú tak, ako majú. Spolu s tým väčšinu miestnosti pokrýva lepkavá látka, podobná oleju, ktorá zvyčajne nachádza buď v kalužiach alebo na podlahe, alebo vyteká z trhlín v streche. Medzi miestnosťami sa nachádzajú chodby plné škatúl, debien a regálov všetkého druhu, ktoré zakrývajú väčšinu, ak nie každú stenu, a zvyčajne ponechávajú rovnú, ale úzkú cestu medzi miestnosťami na prechádzanie. Pokúšať sa otvárať predmety v chodbách sa neodporúča, pretože zvyčajne obsahujú zvláštne alebo priamo nebezpečné predmety. Ak sa nájdu nejaké fľaše s tekutinami, bez ohľadu na značku, vždy budú obsahovať tekutinu, ktorá sa nachádza na celom zvyšku poschodia. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni nie sú známe žiadne základne, komunity ani opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Nájdenie zhrdzavených dverí na 19. úrovni vás dostane na 20. úroveň. Východy. Najjednoduchší spôsob, ako opustiť 20. úroveň, je nájsť chodbu bez svetla, úplne zaliatú tekutinou, ktorá sa nachádza na zvyšku poschodia. A pokračovať nie niekoľko hodín, čo vás nakoniec privedie buď do 6. úrovne, alebo do 22. úrovne.